Niečo o mne, takže ja som volám Ivan Kračík, viac ako 20 rokov sa zaoberám sieťovým obchodom a sieťovým marketingom sieti a systémov, takých systémov, aby ľuďom to prinášalo nielen peniaze, ale aj vzdelanie, osobnostný rast, aby im to prinieslo niečo o mnoho viacej, nie len, som povedal, do toho fyzického života, ale aj do biznisu. A pred rokom som sa zoznámil so spoločnosťou, ktorá sa volá World Global Network. A môžem povedať, že vzhľadom na svoje skúsenosti som po ten moment, dá sa povedať, že lepší projekt ani nevidel. Jednoducho uvedomil som si, že keď v sieťovom priemysle do tejto doby fungovali spoločnosti, možno ktoré ako poznáte, EMV, Oriflame a tak ďalej, proste veľké spoločnosti, ktoré poznáte a zaoberajú sa priamym predajom, uvedomil som si, že práve teraz prišla tá revolúcia. Revolúcia jednoducho v tom, že táto spoločnosť sa pozerá na tento obchod trošku iným spôsobom. Vybudoval som ja osobne jednu veľkú sieť v doplnkoch výživy, ktorá mala viac ako 30 000 ľudí a táto sieť spotrebovala mesačne výrobky za viac ako $2. Veľmi ťažká práca. Vytvoriť taký veľký obrad a motiváciu, to chcelo naozaj veľmi veľa, za tých 5 rokov veľmi veľa práce a veľmi veľa motivácie a muselo to byť založené na niečom exkluzívnom, čo v tom čase aj tak jednoducho bolo. Uvedomil som si ale, že z tých 30 000 ľudí nakupovalo iba okolo 2300 každý mesiac. Jednoducho, keď sa netvorí vo vašom obchode obrad, tak čo sa jednoducho deje? Keď sa netvorí obrad, tak vy jednoducho nezarábate. A o tom je to vlastne celý sieťový obchod, ale o tom sú vlastne aj všetky ostatné obchody. Či vlastníte obchod obyčajný, všade musíte mať jednoducho obrad, aby ste peniaze zarábali. To znamená, že ľudia musia míňať nejaké peniaze za niečo, čo potrebujú, aby ste jednoducho v tom obchode zarábali. A tomu sa jednoducho človek nie že nevyhne, ale taký je jednoducho biznis. Spoločnosť VOR, o ktorej si dneska budeme rozprávať, sa nie že na vec pozerala trošku inak. Ona jednoduchým spôsobom urobila biznis model, ktorý je trošku iný. Tento biznis model je založený na tom, že ľudia ani svojím spôsobom nemusia míňať peniaze v tej sieti, ale vytvára sa tam stály pasívny príjem. Čo to znamená? Znamená to, že keď som 5 rokov pracoval v spoločnosti, ktorá jednoducho predávali sme doplnky výživy, tak jednoducho nemal som na 1000% zaistený nejaký pasívny príjem. Ale tu, ak by som pracoval a budem teda pracovať 5 rokov, viem s určitosťou povedať, že ten pasívny príjem budem mať. A to sa aj deje, pretože ja už pre túto spoločnosť pracujem viac ako rok. Keď som sa o tom dozvedel, odcestoval do Moskvy, kde som sa stretol s našim prezidentom. A o tom vám všetko budem teraz rozprávať, budem vám rozprávať nejaké príbehy, budem vám rozprávať aktuálnu situáciu. A proste porozprávam vám všetko tak, aby ste sa dokázali na konci rozhodnúť, či to pre vás je alebo nie. Ale môžem vám jednoducho povedať, že fakt iba blbec to nezoberie. Ale ja vám poviem, z akého dôvodu proste počas celej tej prezentácie. Pretože toto je naozaj jeden z najjednoduchších obchodov, aký som ja osobne kedy videl. Kto už nedokáže predať u nás, vlastne ako by som povedal, keď už niekto nedokáže rozšíriť tento náš obchod, už asi nedokáže žiadny, pretože toto je ten najjednoduchší obchod, aký existuje. Poďme ale pomaličky na informácie. Informácie o tom, najprv si povieme, informácie prvé budú o našej spoločnosti, potom niečo o produktoch, potom si povieme, čo za to môžete zarobiť a aké peniaze môžete zarobiť. A jednoducho potom už bude na vás, čo urobíte, akým spôsobom sa rozhodnete. Takže poďme na to. Je vás tu dosť Českej a Slovenskej republiky, pravdepodobne je tu aj niekto zo zahraničia, ale niekto zo zahraničia, a už mi aj niekto telefonuje, našli ma. Takže budeme si dneska rozprávať, takže poďme si najprv porozprávať o spoločnosti. Naša spoločnosť sa volá Vypadáva zvuk. Nevypadáva, ja to tu nevidím, niekomu vypadáva, niekomu nie. Ja neviem, asi máte chybu v internete. Takže poďme na to, ideme najprv o spoločnosti. Spoločnosť World Global Network má hlavné sídlo v Londýne. V Royal Exchange budove, nádhernej budove v centre, v historickej budove, kde toto sídlo bolo otvorené v januári tomto roku.
Firma je ináč, vznikla v Taliansku, je to singapursko-americká spoločnosť, preto máme sídlo aj v Singapure, naše firmy aj patenty nejaké, takže aj v Spojených štátoch amerických máme sídlo. Máme potom v Rusku sídlo, pretože tam sa spoločnosť veľmi rýchlo rozšírila. A ďalej máme sídlo v Číne, pretože vyrábame technológie. Naša spoločnosť World Global Group alebo World Assurance Group predáva svoje akcie na OTC markete. To znamená, že naše akcie sú verejne obchodovateľné a niekto z vás, ktorí ste tu, si ich kľudne môžete teda kúpiť, ak veríte v našu spoločnosť. Zároveň, ale naša marketingová spoločnosť a spoločnosť priameho predaja, ktorá sa nachádza v World Assurance Group, pôjde na londýnsku burzu tento rok. To je všetko prislúbené. Už sú vyrobené certifikáty, už je to celé pripravené. To znamená, že sme veľká spoločnosť, ktorá je verejne obchodovateľná a má verejné správy. Dokonca tento týždeň už vyšla jedna oficiálna správa o majetku spoločnosti, ako sa zvýšilo a zároveň nám vstúpli aj akcie. To znamená, že my sme vlastne spoločnosť, ktorá to naozaj myslí vážne a nie sme jednoducho spoločnosť, ktorá iba tu chce nejako mútiť vodu. Sme spoločnosť, ktorá chce byť jedna z najväčších spoločností v sieťovom členmi DSA Direct Selling Association, preto sme sa stali členmi tejto asociácie, pretože to je asociácia, ktorá zariaďuje, aby tieto firmy priameho predaja jednoducho fungovali fair, aby jednoducho od vyplácania provízie, od marketingových plánov, proste všetko, aby fungovalo tak, aby bolo čo najlepšie. Našim prezidentom a zakladateľom je 42-ročný chlapík z Talianska, volá sa Fabio Galdi, ktorý je veľkým vizionárom, ale je to hlavne človek, ktorý prišiel s tými prvými nápadmi, ktorí túto spoločnosť urobili naozaj veľkou. Môžem povedať, že sa s ním poznám osobne. Stretol som sa už s ním niekoľkokrát za ten rok, čo spolupracujeme. A môžem povedať, že je to naozaj človek, ktorý naozaj vie, čo chce. A naozaj za ten rok môžem odprisahať alebo povedať, že všetko, čo povedal, sa splnilo. Niektoré veci až nad očakávanie a niektoré veci tak, že povedal, že to budú a boli nakoniec ešte lepšie, ako povedal. Pretože firma prehodnocuje vždy všetky kroky a všetky kroky konzultuje aj s distribútormi, ktorí sú na najvyšších pozíciách. Naša firma za rok, čo sa javne nachádzam, urobila obrovské kroky. To, čo vám budem ja osobne rozprávať dneska, pred rokom nefungovalo a nič nebolo. Dneska všetko stojí, dneska všetko funguje, vydáva peniaze. A jednoducho všetko pracuje najlepšie, ako sa dá. S Fabiom som sa stretol prvýkrát minulý rok v Moskve, kde sme sa rozprávali o budúcnosti firmy a o tom, akým spôsobom chce túto firmu proste viesť a kam tá firma chce dospieť. A naozaj som vtedy pochopil, že je to človek, ktorý je ochotný investovať aj 90% všetkých prostriedkov do ľudí, pretože vie, že to je jeho jediný kapitál. Už keď som sedel v Moskve, už traja ľudia, milionári, za iba 2 roky fungovania firmy. Naša firma funguje 3 roky. Za tie 3 roky rozdala viac ako 50 miliónov provízií, to znamená 50 miliónov dolárov v províziách. Predali sme viac ako 12 elektrární za viac ako 53 miliónov dolárov. Fungujeme viac ako v 100 krajinách sveta, môžete váš obchod rozvíjať, dá sa povedať, že všade a už iba čakám, kedy sa budeme rozvíjať na mesiaci alebo nejaké iné galaxii. Jednoducho, naša firma je už jednoducho všade. A za to môže tento človek, ktorý to pred tými 3 rokmi a ktorý dal tie základné myšlienky a základné nápady. To znamená, že môžeme si o ňom povedať veľa informácií. V roku 2012 bol odhlasovaný ako jeden z 5 najlepších CEO proste vo svete, čo sa týka sieťového obchodu. Je to naozaj človek, ktorý nielen vie, čo chce, ale má aj veľmi dobrý charakter. Ale to darmo vám budem rozprávať, to by ste sa si museli stretnúť, s nami budete spolupracovať. Určite sa s ním môžete stretnúť, nie je to problém. Takže, čím sa vlastne zaoberáme? V čom to vlastne je? A kde tie vlastne peniaze, odkiaľ prichádzajú? Hovoril som vám, že jednoducho u nás ľudia aj nemusia svojím spôsobom nakupovať, nič kupovať, ale zarábajú peniaze. To znamená, že v čom vlastne pôsobíme? My pôsobíme v 5 najrozvinutejších odvetviach. IP komunikácia, obnoviteľné zdroje pre energie a priamy predaj. To znamená, že toto sú 5 základných odvetví. Dá sa povedať, že teraz bude spustená aj úplne nová vec, a to sú platobné systémy.
Poďme si ale najskôr povedať o tom, čo vás absolútne bude fascinovať a budete z toho úplne, ale úplne hotoví, že ako je možné, že také niečo existuje a či to vôbec naozaj môže fungovať. Pretože niektorí ľudia sa na to pozrú, či funguje alebo nefunguje, niektorí ľudia sa na to pozrú hneď a vedia, že to bude fungovať a jednoducho, že to bude obrovské. Takže my sa zaoberáme dvomi hlavnými odvetviami. Sú telekomunikácie a druhé je energetika. Poďme najskôr na tie telekomunikácie. Telekomunikačné produkty sú zhrnuté do tzv. Smart Packu. Smart Pack sú vlastne, je to paket, ktorý rieši všetky naše komunikačné problémy, alebo by som povedal potreby. Sú tu 4 produkty, ktoré sú veľmi, veľmi silné a jednoducho jeden z nich je tak obrovsky silný, že urobil absolútnu revolúciu v sieťovom obchode. A ako sa ten produkt volá? Ten produkt sa volá AdCash. AdCash je vlastne mobilná aplikácia do telefónov Android, ktorá vám bude zarábať peniaze bez toho, aby ste robili niečo iné ako doteraz. Každý jeden z vás príjmate telefóny, každý jeden z vás príjmate SMS-ky. No, mobilná aplikácia AdCash v Androide vám zabezpečí, že pri každom jednom telefonáte a pri každej jednej SMS-ke sa vám zobrazí reklama. Keď sa vám táto reklama zobrazí, vy ju preskočíte a za to príjmete 1 až 5 centov. Teraz sa príjma 1 cent. Každý deň môžete prijať 30 hovorov a 30 SMS-iek. Čo to znamená? Znamená to, že každý deň môžete dostať 60 centov, čo znamená za jeden mesiac $18. $18 si myslím, že nenájdete len tak na ulici. Myslím si, že každý jeden z vás, ktorý je tu na tomto webinári, príjma telefónne hovory a príjma SMS-ky. Myslím si, že tu nikto taký nie je, kto by nepríjmal niečo také. Je to jednoducho zároveň aj revolúcia v reklame. V reklame z toho dôvodu, že jednoducho je to ako... Vy sa jednoducho tú reklamu musíte vidieť. Zároveň môžete odísť, môžete ísť na internetovú stránku, môžete si kúpiť tie produkty a jednoducho určite si tú reklamu pozriete. To je naozaj revolučný produkt, pretože tá technológia je patent pending. To znamená, že zobrazí sa vám reklama a jednoduchým spôsobom, čo sa deje. Vy začnete zarábať za to, robíte každý jeden deň. Každý deň a nezmeníte absolútne vaše zvyky. Ja keď som to videl prvýkrát, myslel som si, že snívam, že také niečo existuje. Ja hovorím si, že čo ma to nenapadlo mňa, pretože to je tak jednoduchá záležitosť, tak jednoduchá vec. Ale naozaj táto technológia úplne zmení, táto aplikácia úplne zmení sieťový obchod. Pretože toto není iba o tých $18, to je o tom, že keď to poviete ďalším a ďalším ľuďom, môžete mať z každej aplikácie od 5 centov až po $1 americký týždenne. Čo to znamená? Že táto aplikácia vám môže vyrábať desiatky, tisíce, stovky tisíce dolárov týždenne, keď začnete s nami spolupracovať. A o tom je celý tento obchod. Ja osobne si myslím, že táto aplikácia je jeden z najlepších produktov v sieťovom obchode, aký vôbec existuje. Je to veľmi jednoduché, duplikovateľné, jednoducho pozri sa, chceš zarábať mobile, tu máš, zaregistruj sa, urob toto, budeš zarábať mobile. Je to veľmi, veľmi jednoduché. Produktami je aplikácia SoftSIM. SoftSIM je aplikácia na telefonovanie, to znamená niečo ako Skype a Viber a tak ďalej, tak ďalej. To znamená, že vy môžete telefonovať po celom svete, môžete telefonovať na mobily, môžete telefonovať s našimi paušálmi, pretože si môžete u nás kúpiť paušály. Niektorí ľudia dokonca si kúpia u našich operátorov, majú kúpený iba internet a využívajú naše paušály, lebo ich to vychádza o mnoho lacnejšie, ako keby telefonovali cez operátora. To znamená, ten SoftSIM funguje aj na počítači a môžete komunikovať aj cez počítač. Jednoducho produkt na komunikáciu. Potom táto webinárová miestnosť až pre 1000 ľudí neobmedzene časovo môžete robiť porady, jednoducho robiť biznis cez túto webinárovú miestnosť. Môžete školiť ľudí, čokoľvek môžete robiť. Zároveň, ale v telekomunikáciách máme aj fyzické produkty. Náš Wordphone 4 a Word Mini Tab. To znamená náš tablet malý. Čo sú to tieto tablety? Je to
Čo sú to? No sú to tablety, veľmi tenučké, veľmi super. Komu to ukážem, pretože mám aj telefón a mám aj tablet, komu to ukážem, je to úplne nadšený a super to vyzerá. Môžem povedať, že sme včera boli šale, mali sme tam stretnutie s veľkými lídrami a boli veľmi nadšení, práve keď to chytil do ruky, hovoril, wow, tak super to je to naozaj super. A môžem vám povedať, že firma bude rozvíjať a vyvíjať nové technológie a do pol roka to budú nové technológie. Myslím si, že budú predstavené niekedy v októbri tohto roka ďalšie novinky a nové technológie. Rozprávali sme o tom Smart Packu. To znamená soft SIM, video webinárová miestnosť, Edcache a sú tu ešte máme tu aj video pohľadnice. Ale o tom nemusím až toľko rozprávať. Ale čo je ten najdôležitejší produkt, si určite všetci zapamätali, je Edcache. Neskutočná aplikácia, ktorá vám možno zarobí na váš účet telefónu. Ja neviem, ja iba viem, že mi kamarát teraz z Pakistanu hovoril, že on si tento mesiac zarobil Edcachom na svoj telefónny účet. A to je úplne, že super. Dobre, to znamená, že toto boli telekomunikačné produkty. Teraz si niečo povieme o energetických produktoch. Energetické produkty sú veľmi super a energetický produkt je veľmi super a je naozaj veľmi jednoduchý. V čom je tento energetický produkt? Fantastický. Ja naozaj neviem, či je lepší Edcache, alebo je lepšia energetika. Ja neviem. Viem iba jednu vec. Obidve tieto naše, by som povedal, divízie vytvárajú každému jednému z vás reziduálny, pasívny príjem, na ktorý nemusíte pracovať jednoducho. A čo sa naša spoločnosť rozhodla urobiť? Pred rokom išli sme do tohto projektu a v tomto projekte sa naša spoločnosť sa rozhodla, že začne stavať elektrárne. Elektrárne na obnoviteľný zdroj energie. Obnoviteľný zdroj energie. To znamená, že začali sme stavať elektrárne. To znamená, prispievame trošku aj životnému prostrediu, ale zároveň prispievame aj našej peňaženke. A akým spôsobom? Naša spoločnosť sa rozhodla, že začne stavať elektrárne po celom svete. Začali sme v Rumunsku, teraz stávame v Japonsku a dneska sme už predali 12 elektrární. 12 elektrární. Predáva sa 13. elektrární. Čo to znamená? Každý jeden z vás môže vlastniť panel. To znamená, viete, je fotovoltaický panel. Vy si kúpite takýto panel a tento panel vám zarába 14% ročný výnos. Garantovaný. Ten panel vám patrí. Vy ho prenajmete pod World Assurance Group. Táto spoločnosť vám bude vyplácať 14% ročne. Myslíte si, že je to zaujímavý úrok? Ja si myslím, že určite. Dneska som dostal veľmi zaujímavú informáciu. Jeden chalan mi hovorí, že stretol podnikateľov, ktorí majú nejaký kapitál a tí dostali ponuku investovať do elektrární, takýchto istých fotovoltaických, a bolo im slúbený výnos 12% ročne. Takže, keďže tento pán, keďže to môj známy, a hovoril s týmito ľuďmi, a keď povedal, že máme 14% ročne, začali sa o to veľmi vážne zaujímať. To znamená, je to absolútne reálna vec. Absolútne reálna vec. 14% je normálny úrok ročný, ktorý nie je pokladaný za úrok, ktorý by bol nejaký špekulatívny. To znamená, že je to absolútne reálna vec, ktorá vám môže zabezpečiť, napríklad, že si zaplatíte účet. To znamená, že z jedného panelu, keďže u nás panel stojí $1200, z jedného panelu je $14. To znamená, že $14 každý jeden mesiac budete zaplatiť, čo možno vám to zaplatí až telefónny účet. Ja neviem, ale jednoducho takýmto spôsobom si môžete pokrývať vaše náklady bez toho, aby ste museli pracovať. Ak chcete, môžete si tých panelov kúpiť 10, 20, 30. Máme človeka, ktorý si kúpil 83 panelov, máme človeka, ktorý si kúpil 100 panelov. Je to na vás, koľko si ich chcete kúpiť. Je to na vás, čo s tým urobíte. Sú tu všetky veci. Tento panel je prevoditeľný na iného človeka. Môžete ho darovať, môžete ho predať. Je jednoducho váš, je to na 20 rokov. Takže predstavte si tú neuveriteľnú vec. 20 rokov pasívny príjem, pretože keď vy si vytvoríte tú sieť, tak z každého jedného panelu môžete mať až $1 americký mesačne. $1 americký mesačne. Dobre počujete. V našej sieti sa už predalo viac ako 2000 panelov tu v Čechách a na Slovensku. Na Slovensku je okolo 1190, vyše 1200 panelov. Jednoducho, celý svet totálne šalie.
Môžem povedať, že videl som vo svete plné sály ľudí. Plné sály ľudí, proste, ktorí majú záujem o tento obchod, pretože vytvára práve tento pasívny reziduálny príjem. A toto je, neviem, čo sa vám viacej páči. Či sa vám viacej páči Adcash, alebo sa vám viacej páčia panely. Možno, že sa vám budú v budúcnosti viacej páčiť naše platobné systémy, pretože budete tam mať kartu, s ktorou budete môcť chodiť nakupovať, jednoducho budete platiť a jednoducho za to budete mať ďalšie provízie. Je tu jednoducho projekt, ktorý je naozaj globálny, celosvetom peniaze. To znamená za veci, ktoré používajú každý deň. Každý jeden z vás každý deň používa určite telefón a určite aj elektriku. Teraz sa možno pýtate, čo teda s tým, ako sa mám do toho zapojiť? Aké sú podmienky zapojenia sa do takéhoto úžasného obchodu? Je to veľmi jednoduché. Máme tu tzv. Pakety. Máme tu ten smart paket, o ktorom som vám rozprával. Ten stojí jednorázovo $100. V tom smart pakete je SoftSIM, Super Free Word, Paušal, Video Web Meeting, Video pohľadnica, je tam Adcash, ktorý vám bude dávať peniaze, ale zároveň sú tam aj zľavy za $50 voucher na panel zľava a $25, ak si chcete kúpiť telefón alebo tablet na naše technológie. Zároveň ešte vám dáme $30 k tomuto všetkému, $30 a keď budete u nás nakúpať v obchode ten tablet alebo budete si kúpať niečo iné, tak vám firma môže odrátať čo len $3, 4, 5, to znamená, že takú zľavu, $30 zľavu na všetky veci, ktoré si budete kúpovať u nás. To znamená, že máme tu nejaké členstvo, $39, na celkový ten, ako sa zapojiť do obchodu. Najrýchlejšie $139. Máte 100 euro, lebo to je 100 euro, alebo 105 euro, neviem, proste keď to prerátate. Ja hovorím, že je to 100 euro. 100 euro zaplatíte. Máte vstup do biznisu, môžete začať budovať biznis. Zároveň vám Adcash začne dávať peniaze, to znamená, že o tých 100 eur nemôžete prísť. Nie je to možné. Pretože ak vám Adcash začne dávať, nejak by ste nemali Android, ale to si rýchlo zadovážite, pretože prečo by ste nemali mať za to peniaze, keď vám bude niekto telefonovať. Jednoducho, my sme tu spoločnosť pre všetkých. Takže uvedomte si jednu vec. 100 euro má podľa mňa každý, a ja si myslím, že každý jeden z vás, ktorí tu ste, neodmietnete peniaze do vášho mobilu. Ale ak chcete začať budovať biznis, je najlepší Masterpack. Masterpack je jeden váš smart paket za $100 osobný, plus dostanete tam 5 smart paketov, ktoré môžete predať ostatným ľuďom. A čo sa vlastne udeje? Čo sa vlastne stane? Stane sa to, že keď ich predáte, tak dostanete $500 späť, ale už máte tzv. Masterovú pozíciu a tu už máte vyššie provízie a môžete budovať rýchlejšie váš obchod. To znamená, najideálnejšie je byť master hneď, pretože 5 ľudí určite každý jeden z vás pozná. Nemusíte ani 5 poznať, stačí, keď budete poznať dvoch. Ak budete poznať ľudí dvoch, vybudujete tento obchod veľmi rýchlo. Ukážem vám prečo. Zároveň v tomto smart pakete dostanete ešte $200 navyše na tie naše zľavy do tých našich obchodov. Môžem povedať, že tých golden pointov má asi vyše 2000. A je to úplne, že super. Sa teším, keď prídu ďalšie nové produkty, pretože vždy mám na ne zľavu, dosť výraznú. Takže o tom je naša biznisová pozícia. Ale potom máme tzv. Power Master. A ten Power Master je o tom, že si k tomu ešte môžete kúpiť solárny pánel za $1200. To znamená, že $1839 máte Power Master. Máte v tom panel, máte v tom Adcash, máte v tom 5 balíkov, ktoré môžete predať, $500 hneď späť. A mám pre vás dobrú správu. Pre ľudí, ktorí už spolupracujú s našou spoločnosťou, ak predáte 2 balíky do konca útorka, to znamená, že do našej uzávierky, dostanete o $240 vyššiu províziu. O tom budeme ešte dneska rozprávať o tých províziách. To znamená, že naša firma robí rôzne proma a vlastne budujeme biznis. Ja si myslím, že tu nepotrebujete byť žiadnym odborníkom a žiadnym expertom. To znamená, že vy investujete iba nejaký čas, nejaký miniatúrny čas zo svojho života, každý jeden deň alebo každý týždeň, podľa toho, koľko budete robiť, takú sieť vybudujete a pomocou veľmi jednoduchého strategického plánu si môžete zabezpečiť príjem. Pretože naša sieť je tzv. Binárna. Binárna znamená, že stačí vám priniesť do tohto obchodu 2 ľudí, ktorých naučíte to isté. Priniesť 2 ľudí. Niekto sa pýta, či to bude na YouTube. Táto prezentácia na YouTube nebude. Naše prezentácie nedávame na YouTube, pretože to nie je dobré, aby naše prezentácie boli na YouTube, pretože sa stále menia informácie. Nie je dobré, aby to tam vyselo. Jednoducho nebude na YouTube táto prezentácia, ale pripravíme pre vás niečo iné pre našu štruktúru, iný druh prezentácií a iný druh systému prezentovania nášho obchodu.
Takže poďme ďalej. Duplikácia dvoch ľudí. Ale ak chcete zarábať peniaze hneď, a to je okamžite výplaty, partner a master, to znamená, že môžete zarábať hneď. Za každého mastera $120, za každý panel 120, to znamená $240 za jeden obchod. A teraz, keď dvoch urobíte, predstavte si, dneska bácnete do obchodu, kúpite si Power Master, však nemôžete prísť o peniaze, máte tam panel, ktorý vám bude zarábať, máte tam AdCash, proste nedá sa u nás prísť o peniaze. A začnete budovať biznis. A čo sa stane? Poviete to dvom ľuďom, urobíte dvoch Power Masterov. Budete mať na jednej strane biznis, na druhej strane biznis, dvoch Power Masterov. A dostanete $240 províziu a plus ešte 120 dolárov, nie, 200, 400, nie, ešte $240 navyše. To znamená, že $720 dostanete. But, to znamená, že sa vám koľko vráti? Zaplatíte 1800, 720 máte hneď späť, plus na to ďalšie provízie. Jednoducho, takáto je tu obrovská šanca. Alebo čo môžete urobiť? Môžete sa rozdeliť s tým človekom, poviete mu. Vieš čo, my máme teraz také promo. Že hej, ako? No my dostávame navyše ešte o jednu províziu, o $240. Hej? Vieš čo, ja sa s tebou o to rozdelím. Čo ty na to? Povieš. Budeš tu mať lacnejšie a teraz môžete. Dá sa aj to urobiť. Môžete si vymyslieť čokoľvek chcete, alebo zarobíte viacej peniazy. To znamená, že okamžitá výplata hneď môžete zarábať peniaze. Ja viem vám povedať, že prvý mesiac som zarobil $3000. Si pamätám, a veľa ľudí tu zarobilo prvý mesiac viac ako $3000. Nie len za mesiac, ale za týždeň. To znamená, je tu možnosť. Prečo? Pretože u nás sa v tom binárnom systéme vypláca 20% zo slabého tímu každý týždeň. Každý týždeň. Máme tu človeka, ktorý už na veľmi vysokej pozícii, je ich tu viacej, ale jedna žena už urobila 11 krát prezidenta milionára, čo znamená 250 bodov za týždeň. Čo je príjem viac ako $50,000, ale plus ešte ďalšie provízie, no mesačne vyše $1 000 000 zarába. Je to možné, ona není sama, je ich tu viacej tých ľudí a veľa ľudí tu zarába veľké peniaze. Prečo? Lebo jednoducho, kto sa nezapojí do obchodu, kde sa nedajú stratiť peniaze, kde to je bez rizika, kto sa do toho nezapojí a nezačne proste budovať. V každom inom obchode musíte nakúpiť nejaké produkty, potom ich musíte predávať, musíte proste riešiť tieto veci. Takže vec je taká, že sú tu možnosti obrovských zárobkov. Takže máme tu aj ďalšie provízie, generačné bonusy, až 30% z výplaty vašich ľudí z toho binárneho systému. U nás sme najvyššiu pozíciu dosiahli President Gold, čo je $50,000 v slabej strane. To znamená, že si tu viete predstaviť 20% z $50,000 je tisíc. To znamená, že sú tu možnosti, ale to unikátne, čo tu je, tak je pasívny príjem. Je to pasívny príjem, ktorý je úplne unikátny. Predstavte si, že vo vašej sieti si ľudia budú inštalovať AdCash. AdCash znamená, že si ho nainštalujú do telefónu, začne zarábať a títo ľudia ho budú používať. Tak z každého jedného AdCashu za určitých podmienok môžete mať až $1 zo slabého týmu. To znamená 300 AdCashov na jednej strane, 450 na druhej. To znamená, že $300 každý jeden týždeň. Každý jeden je aj v paneloch. Na jednej strane panely, na druhej strane panely. Robíte rok, predá sa vám 1000 panelov. Predstavte si tú vec. $1000 mesačne. $1000 mesačne, keby si mali 1000 panelov. 20 rokov. Reziduálny príjem. A o tom to je. Predstavte si, že by tam bolo iba 420, a nie 512. Takže váš mesačný power bonus $425. 20 rokov. Potom to ľudia môžu prehodiť na ďalších 20 rokov, keďže sa im to bude páčiť. To znamená, vy si môžete zabezpečiť dôchodok. Znie to neuveriteľne? No, môžete si hovoriť čokoľvek chcete. Niektorí ľudia mi hovoria, ja nechcem peniaze, to nemôže byť také jednoduché, ja si chcem poriadne popracovať. Ja musím riadne tvrdo pracovať, aby som niečo zarobil. No tak keď chcete pracovať veľmi tvrdo na peniaze, tak kľudne vám požičam nejaké lopaty, predtým niečo vyhrabete.
ste z Zcash dostali peniaze. Ja si myslím, že nie je človek, ktorý by nechcel do telefónu peniaze, keď ho to vôbec neotravuje, keď iba si pozrie reklamu. Jednoducho je to najjednoduchší, existuje. To znamená, že to, čo vám reálne ponúkame, je Zcash reziduálny bonus, pár reziduálny bonus, to znamená, že pravý reziduálny príjem. Takže situácia je nasledovná. Toto vám dneska ponúkame. Toto je ten obchod, pretože keď ho začnete budovať, budete môcť s nami cestovať na Diamond Tour, budete môcť s nami cestovať, budete môcť získať aj nejaké autá, nejaké ďalšie veci a ďalšie veci. Je tu jednoducho obrovská príležitosť pre vás všetkých. Je tu obrovská príležitosť pre vás všetkých vybudovať si lepšiu budúcnosť. Padla tu otázka, čo je aplikácia pre Apple. Bohužiaľ, Apple má tak veľmi silné reštrikcie na schvaľovanie rôznych vecí, že bohužiaľ Apple nepovoluje určité veci. Môžem vám povedať, že teraz sme sa v Poľsku stretli s najväčším výrobcom aplikácií v Poľsku, ktorí vyrábajú aplikácie pre Apple. On hovoril, že to je tam úplne hrozné, že proste čo Apple robí, aké sú tam schvaľovania tieto veci. Bohužiaľ, rokuje sa o tom, ale ešte jednoducho Apple ešte neschválil. Ja som Apple používal, ja naplne dám dopustiť, mal som Apple telefón v kuse, rok som používal Apple a nepoužíval som Netcash, ale teraz som prešiel na náš firemný mobilný telefón. Som veľmi spokojný, je tam väčší displej a jednoducho som si na ten Android nejako zvykol nejakým spôsobom. Apple komunikuje aj s Google, to znamená, že kontakty a všetky veci mi počítač vie synchronizovať, to znamená, že mám všetko, čo mám v telefóne, mám aj v počítači. A jednoducho telefón je celkom super, takže vec je taká a navyše Android má 80% trhu. Je to iba o forme zvyku. No jednoducho, keď chcete tie peniaze, ale je to super. Mám povedať, že teraz si už znova môžem prehodiť ďalšie peniaze do back office. Takže to asi urobím. Takže vec je nasledovná. Toto je ten biznis. Rozhodnite sa čo najrýchlejšie, pretože tento webinar je veľmi zaujímavý, že keď sa zapojíte skôr, tak niektorí ľudia môžu byť vo vašej sieti. Keď sa zapojíte neskôr, tak vy budete v sieti tých ľudí. Neváhajte, urobte to hneď teraz. Jednoducho zavolajte tých ľudí, zavolajte ľudí na čo vás sem zavolali. Čo vás zavolali na tento webinár. Zavolajte im, povedzte im, chcem to rýchlo, poďme, prídi, chcem sa rýchlo zaregistrovať, pretože ak sa rýchlo nezaregistrujete, možno, že zajtra už by ste mohli mať niekoho v tejto sieti. Ak sa zaregistrujete rýchlejšie, budú tí ľudia vo vašej. Tak čo urobíte? Urobte to čo najrýchlejšie. Píšu mi sa nejaké, prosím vás, nebudem tu rozoberať žiadne otázky. Ak chcete rozoberať nejaké otázky, rozoberajte ich s vašimi vrchnými uplinami a jednoducho oni vám odpovedia na všetky otázky. Keď vám nebudú vedieť odpovedať, odpoviem vám ja. Nie je to absolútne žiadny problém. Takže, toto sú všetky informácie, ktoré vám dneska môžem dať na to, aby ste sa rozhodli. Aby ste sa rozhodli čo najrýchlejšie, pretože toto sa už opakovať nebude. Toto je tá príležitosť, na ktorú ste možno čakali celý život. Tak to teda urobte alebo neurobte. A my sme to urobili a je to super, pretože ľudia sú veľmi pekné peniažky a žije sa im úplne iný život. Absolútne, ale s absolútne lepšou perspektívou. Takže, to je od dneska odo mňa všetko. Majte sa krásne, prajem vám príjemný deň. Prajem vám veľa zažitkov s našou spoločnosťou a možno sa uvidíme. Možno sa uvidíme na seminári. Kde? Možno sa uvidíme na seminári v Prahe v nedeľu, ale myslel som, že pôjdem do Prahy, ale nepôjdem, pretože nemôžem, pretože ideme do Poľska znova a pripravím budúci mesiac už v Poľsku veľký seminár, naozaj veľký, na ktorý sa veľmi teším a behám teraz po všetkých možných štátoch a čakám na cestovanie do Ázie, pretože je to obrovský, ale naozaj obrovský záujem. A veľmi sa teším, že ste tu dneska boli v tak veľkom počte a veľmi sa teším na vás na ďalšiu prezentáciu, pretože takáto prezentácia sa koná každú stredu o 21. hodine. Takže držte sa, majte sa krásne.